Ahojte, vítajte späť v meteorologických výskumoch. Toto je hrad lietava. Pozrite sa, čo sa stalo tehlám. Zmenené stavy hmoty. Poďte sa napríklad na tento kameň. Tu ešte napríklad sú časti oranžové stehly alebo červené. No a toto všetko, všetky tieto kamene vznikli stehálich s pečením, tavením. Tuto napríklad je vidieť, ako sa ešte malta, ktorá bola medzi tehlami, trocha vytlačila von pred tým, ako to celé skamenelo. Toto je náhla udalosť. Plazma ako blesk z jasného neba. Obrovské, vysoké napätie a horúčava spôsobí zmenu hmoty. Alternatívny stav hmoty. Zmena štruktúry. Polymorfizmus. Tie isté atómy, ak si to predstavíme ako atómy alebo zloženie tej hmoty, sa reštrukturalizuje, spoja sa do iných blokov, vytvárajú rôzne bloky. To nebol takýto kameň tam vložený do tej stavby. Toto treba pochopiť, alternatívne stavy hmoty. Že to sú stečené spolu dokopy, toto boli rôzne tehly a tuto už sú spojené. Tá malta sa nejak presunula inde dovnútra, preusporiadala sa tá hmota. Takto to nepostavili. Ani to nie je možné. Nikto by to nedokázal zreplikovať. Takúto stavbu alebo množstvo iných. A je to spečené dokopy. To nie je už ako malta. Aj keď to miestami vyzerá, je to jeden kus. To je iný pohľad. Podľa farebných rozdielov vidíme, že kde bola vyššia teplota, tam, kde je to úplne čierne na škváru zhorené. A tu vidíme expanziu v tejto časti. Tu sa na tom drží sneh, lebo to vyliezlo von zo steny. Sa zväčšil objem týchto častí. Tie tehly sa chovajú rôzne, to sú magické triky, ale všetko to boli červené tehly. Neboli to takéto pásiky šeliaké, čo sú tu. Rôznej dĺžky a veľkosti. Stavali to všetko z tehál. Z rovnakých tehál. Aj toto všetko. Pojďte sa tieto veľké kamene. Pravdepodobne to vyšlo po tejto strane hore. Ten silný elektrický prúd a pomenil tieto, vytvoril takéto bloky. To boli všetko tehly. Nikde nedávali kamene. Toto všetko boli rovnaké tehly, vidíte, tie farebné rozdiely ukazujú, kde boli teplotné rozdiely. Lebo to sa šíri v podobe takého stromu, ako bleskov, tá plazma. Všetko dostalo zásah, celá budova dostala zásah, lebo tu nie je už ani jedna červená tehla. Ale v rôznej miere. Niekde sa vytvorili väčšie bloky, niekde sú tie tehly úplne roztrieštené na štrk. Tuto sa to už zo spodu ide, stále sa postupuje z dola hore. A na vrcholkoch kopcov nám zostávajú tzv. Hrady. Ale ten spodok pod tým, to je tiež všetko stavba, len už je takto rozstavená na kameň. Expandovaná a všetky tie tehly sa spojili do jednej. Sa rozstavili a stuhli, lebo veľmi rýchlo prebehol ten proces. Je to podľa mňa nie až tak veľmi ťažko predstaviteľné, no. Som na to uvádzal niekoľko príkladov, ako sa to robí napríklad aj pri 3D tlači. Sintering funguje podobne. Tie jednotlivé zrná sa spájajú do väčších celkov a blokov. Tieto všetky kamene boli pôvodne tehly. Všetky kamene boli tehly. Aj toto, táto skala boli tehly. Celé to je stavba. Rôzne úrovne a rôzne stupne ničenia. Vidíte, toto už vyzerá skoro ako tá poligonálna architektúra, čo je slávna z Peru. Ale všade na svete je tá poligonálna, však aj toto je ona. Ešte chvíľku, keby sa to viac stavilo, tak už vzniknú väčšie bloky, že aj tieto menšie sa do toho pripoja, pritavia. Mnohokrát to vidíme, tu je väčší blok, tu je to viac rozstavené. Steká to. A tu zo spodu už vznikli tieto skalné formácie. Toto všetko boli múry,
Tuto bol nejaký otvor, možno to boli dvere dovnútra cez ten múr, tuto možno boli nejaké schody, ale sa to rozstavilo, expandovalo, spieklo a vznikli takéto útvary. Tu na časť tejto steny už tiež postupne sa tavila, ale to prestalo. Celá tá udalosť sa náhle zastavila po nejakom čase. Tu vidíte v tomto nádvorí, už postupuje znova tá horúčava po tomto múre hore a mení ho na skalu a expanduje to. Je to väčšie. Sa to zväčšuje. Ale niekedy nie. Zachovávajú sa rôzne tie tehly. Tieto bloky tu. Neviem. Myslím si, že je to všetko spôsobené tým istým. Aj tieto bloky. Je to niekedy ťažko uveriteľné, alebo ťažko predstaviteľné, ale toto všetko boli tehly. Toto všetko boli tehly, aj toto boli tehly. Vidíme to na mnohých miestach a tu je to takisto. Takisto ako inde. Toto je to úplne rozstavené, táto časť tejto steny. To už steká ako sviečka, keď vám pretečie troška, tak sa tam urobí takýto otvor, alebo jak to mám povedať, takýto žliabok. A toto už je rozstavené úplne skamenené. Skamenené to je celé, ale tuto je to už stavené dokopy. A tieto časti takisto. Expandované tieto múry. Vidíte, že toto je múr. Toto je múr. Tuto možno bolo dokonca okno, sa mi zdá. Takto je nejaká úroveň. Tu je takto, ide cez všetko, ide takto rovnobežný pás. A toto boli... To je časť tejto steny. A tuto bola ďalšia stena. Tuto to pokračovalo. A tá už... Už ostatné sa tam rozstavilo a spadlo dole. Tie budovy mali veľa úrovní. A oni stavali ďalšiu úroveň na to. Ja neviem, ako to presne robili, ale urobili ďalšiu úroveň. Urobili tam nejaké klemby, stĺpy. A zrazu ďalšie nádvorie bolo hore a stavali ďalej. Boli to veľkí majstri. No a tu vidíte, že toto... Časť tej brány sa zmenila na skalu. Neboli tam takéto dve vysoké skaly a oni medzi ne dali túto bránu. A tuto sa to zaplnilo. To bolo otvorené. Toto je odtiaľ tento materiál, čo je tu. Tak tu bol prechod. Na čo by tu boli naš takýto mostík? To bola podľa mňa nejaká brána. Tu sa nejak prichádzalo, ale toto tu vnútri, to už je rozstavené, expandované, tieto múry, čo boli vedľa a toto, čo tu je chýba, čo tu je popadané dole, rozstavené. Toto všetko boli stavby. Toto, čo tu vidíme, tieto jednotlivé kamenné veže. Kamenné veže. Tieto dve boli zvlášť, to bola jedna, toto bola druhá, toto bola tretia a tieto sa takto o seba opreli. Ak sa to už stavilo, tak sa to naklonilo. Tuto boli tiež nejaké, ja neviem, čo to bolo. Ale vidím tu nejaké takéto čiary, že toto bolo oddelené. Tieto dve stavby boli oddelené. Tu ja neviem, už ťažko povedať, čo toto presne bolo, ale sú to ako nejaké veže, alebo strechy, alebo stavby. Ale majú zvislé múry, viac menej ešte stále zachované to, že tu boli zvislé múry a nevyráslo to tu zo zeme. Ale je to zbytok tohto isté, toto isté je toto isté, je toto isté, aj to vidíte aj podľa farby, že keby sa to ešte viac stavilo toto, tak to vyzerá takto. Že tu sa to zastavilo, no. Tak zostal tento hrad inde na mnohých miestach, sa to rozstavilo úplne, sú tam iba skaly, nie je tam žiadny hrad, alebo keď sa to ešte viac stavilo, tak je tam normálne, je to kopec iba, bez skal. No toto nádvorie, vidíte na takýchto skalách, ako by to stavali. Nestavali to tam. No tu je všetko rozstavené už tuto. Pozadí. Oveľa viac. Tam nič nezostalo. Je to iba hromada. A je to zarastené samozrejme vegetáciou. A tuto je ako ten hrad lietava. A tu sa pozrite, čo je tu. To je to isté. To je to isté. To bola jedna stavba. Tu sa to úplne nerozstavilo tiež. Alebo tu, čo je v tomto lese. Toto, tieto skaly, ako takzvané. To je to isté všetko. Toto je to isté.
Toto je tiež stavba, toto je celé stavba, len je to už zosypané a za 300 rokov neviem koľkokrát už zosypané, zmoknuté, narastené stromy, všetko a stratené. Ale keby sme tam kopali, tak možno tam ešte nájdeme nejaké oázy vnútri, nejaké miestnosti, ktoré sa nerozstavili. Ale väčšinou si myslím, že je to už rozstavené aj vnútri, no lebo tak ide to z dola hore, ale tuto v okolí by mohli byť, alebo tu v okolí. A vieme, kde sú krasy, no tak tam sú jaskyne, tam to nie je až tak rozstavené. A toto je znova ten hrad Lietavá. A toto je za tým, ja neviem, či malá fatra, ale táto, tento obrák sa mi páči, lebo toto je to isté, ako toto. To vidíte, že to je tiež zbytok stavby. Celá je to stavba. Aj tieto hory obrovské sú stavby, len sú rozstavené oveľa viac a nezostali tam už takéto hrady. OK. Tak to je všetko, čo som vám chcel povedať. Ďakujem vám pekne za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami.